Jemne mekučký, na dotyk vzrušujúci. Sex s ním je neopísateľný. Rozprávkovo sa na ňom zaspáva. Veď vlastne je rozprávkový. Nie, nehovorím o statočnom princovi, ale o plyšovej hračke. Sympatický môžeme povedať, že celkom sexy chlap, ktorého by chcela každá žena, ale aj niektorí muži. Len je v tom malý háčik. Predstavte si, že by jeho srdce patrilo levovi. Plyšovému. Takto podobne asi vyzerá aj život Leoša, ktorý sa rozhodol prezradiť viac o svojej úchylke. Nie je to nič, čo by vlastne malo pohoršovať verejnosť. Je to proste určitý chtíč sa hrať vlastne s plyšovými hračkami. Nesúvisí to vlastne s tou zoofíliou, proste práve že ako plyšofil na tie plyšové zviera. Plyšofília patrí do skupiny fetišistických odchyliek od normy. Znamená to vlastne poruchu obsahovej náplne v zmysle, že kým heterosexuálny muž väčšinovej sexuality túži mať milostný vzťah so ženou primeraného veku, muž fetišistického zamerania, kam plyšofília patrí, svoj sexuálny záujem orientuje práve na plyšové hračky. Živé, respektíve skutočné zvieratá Leoša vraj vôbec nevzrušujú. Jeho vzruší len tá plyšová hračka. To, že je s ňou v kontakte rukami, prstami, že sa môže dotknúť plyšu. Ale aj plyšofili sa rozdeľujú do viacerých kategórií. No ale niektorí si ich akože, dá sa povedať, až ošetrujú. Mám ich dosť rád. Aj keď si ich ako vyberám, som dosť prieberčivý ako na kvalitu srsti. Je otázne, či môže byť človek trpiaci úchylkou ešte úchylnejší. Podľa Leoša niektorí plyšofili sú priam perverzní. Na internete je niekoľko stoviek videí k tejto téme. Niektorých tých plyšákov ľúto, lebo praktizujú s nimi tzv. PIS. Po prípade niektorí ľudia im robia určité otvory od zadnej časti toho plyšáka alebo normálne od sklamy, tak vlastne tak ho akože narušujú. Ja som ozaj akože ten čistý plyšofil, že proste potrebujem mať styk s tým plyšom. Svoju úchylku Leoš objavil počas puberty, keď začal spoznávať svoje telo a začínal experimentovať. Plyšový biely medveď, s tým to bolo vlastne prvýkrát. Fetišistická odchýlka vrodená je a nesúvisí so žiadnou traumou v detstve ani so žiadnymi inými vonkajšími okolnostiami. Najčastejšie sa tejto špecifickej úchylke venujú muži. Výnimkou nie sú ani ženy. Jedna kamarátka rozprávala, tak ona tiež vlastne má tú úchylku na tých plyšákoch a tiež sa vlastne robí s tými plyšákmi a popri tom má vlastne priateľa. Napriek tomu, že Leoš je so svojimi plyšákmi, ktoré ako hovorí majú podľa neho svoju osobnosť, predsa len občas zatúži po osobnejšom kontakte so živou osobou. Stále si hľadám niekoho, kto by vlastne so mňou... Sex je relatívne